priatelia, budeme tu robiť challenge! Čaute! A nemôže výjsť z tohoto kruhu, inak nevyhraje 1000 eur. A toto si musí otvoriť a dostať sa do toho modrého. Toto je zamknuté. No, ideš na to. Poď, otváraj to. Otváraj to. Otváraj to. Musí to otvoriť. Dobre, ide na to, ide na to. Otvára to. Už to otvára. Otváraj. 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 Poď, silno to otvor. Musíš to otvoriť. A čo ti tam padlo? Ukáž na kameru. Aha, kľúč. A nejaké texty. Ukáž. Challenge. Veľa šťastia v challenge. Bude dostávať mystery boxy. Ukáž to. Prehráš, to si ty, to si noob, ha. Podpis. Dobre, otváraj. Ukáž. Tak sa to otvára. Dajte si kameň, papier, nožnice. Kto vyhrá, musí opustiť challenge. Veľa šťastia. Predtým, tu za týmito dverami uvidíte, čo tam bude o chvíľu. Dať kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Dobre, takže ja mu musím donajtovať 1000. Karty, no, prehral som, no, nechaj si ich. Ešte pár nejakých fotiek. Dáme to na príspevok. Môžete kúkať na túto fotku. Zostaneš tu hodinu. Ja to tu už nerobím, chcem ísť von. Čo mám delať? Keď ešte vydržíš tu 1 hodinu, tak ti dám iPhone. Chceš? Hej! Dobre. Prešla hodinka, tak tu máš ten svoj mobil. Ty si mi dal Samsung! Ale nesmieš vyjsť z kruhu, keď chceš vyhrať tých 1000. Vieš? Čo sa bude teraz diať? No? Budem ťa strieľať a ty sa musíš uhýňať. Chcem ťa trocha rozptýliť, aby si vyšiel vonku z kola. Takže 3, 2, 1. Dobre? Tak, ďalšiu. Ja tam nemám náboj. Dobre, berem. Netrafil som sa. OK. Tak, strafil? Nie. Vydržal si a teraz sa strojíme. Čakaj. Dobre, tak ide ďalší po tebe náboj. Netrafil som ťa. Tak, idem po tebe hodiť loptu. Teraz mám takéto basketbalky. Budem to po ňom hádzať. Dobre, 3, 2, 1. Dobre, nerozptýlil sa vôbec a Kámo, ja budem po ňom hádzať basketbalky. Ďalšie. Tak, ďalšie. Už som to zvládol, tak. Hej, zvládol to a ideme na ďalšiu challenge. On tu už leží, nevie, čo má robiť a ozvem sa len až kým zaspí. Čo ti udial? On už zaspal. Zaspal už a zajtra sa vám ozvem. A neviem, či sa nejak nezobudí, ale dám mu tu nejaké peniaze. Tak, nejaké mu peniaze dáme. Tak, a zajtra sa ozvem vám. Už je ráno, vstávaj. Čau, máš tu tých ďalších 1000? A už je ráno, vidíte? A zobudil sa a gratulujem k výhre. A ešte ťa čaká jedna vec za týmito dverami. Si na to pripravený? Áno, ale nesmieš ísť ešte zvonku z kruhu. Dobre?
On je ešte unavený. Zober si tie peniaze. Ja už idem od skôru. Tak. Ideme otvoriť dvere. Slonou do väzenia, dávaj. Tu je taký plán. Aj do väzenia. Keď chcete, aby som ho oslobodil z väzenia, tak dajte odber.